Takže 14. časť o perkoch, preberieme si ďalšie 4 perky, dneska sú také veľce zaujímavé tie perky. Máme tu No Meter, No One Left Behind, Object of Obsession a Off the Record. Začneme hneď od No Meter. No Meter. Tento perk, keď si equipneš, tak sa objavíš v hre v statuse Broken. Čo je status Broken? Status Broken je stav, kedy ty sa nevieš dohealovať a stále si na jeden hit, vlastne stále si zranený a môžeš robiť čo chceš, môžeš použiť aké chceš perky, aj tým všetko, nedohealuješ sa. Proste Broken status zaručuje to, že budeš stále zranený. Akú to má ale výhodu? Výhodu to má to, že nenechávaš za sebou krvavé stopy, aj keď si zranený. Zvuky zo zranenia sú zredukované o 75% a vieš sa dvihnúť zo zeme, ako keby si mal nekonečné unbreakable. Čiže unbreakable funguje, raz sa dvihneš a koniec. Ak máš No Meter, tak sa vieš dvihnúť zo zeme niekoľkokrát, koľko len chceš, pokiaľ ťa kile nedvihne samozrejme. Rýchlosť recoveru je o 25% rýchlejšia. Myslím, že posledná zmena, čo bola na tom, že pridali aj recovery speed na No Meter. Čo by som k tomu perku povedal, je asi toto. Hral som ho nespočetne veľakrát, možno dvakrát alebo trikrát za 100 použití toho perku som sa dvihol zo zeme sám. Lebo vždy ten killer, proste ty máš pri sebe ten krížik alebo to plusko, na k tomu hovorím, to je ten broken status effect a ten killer to vie, že máš No Meter. Ty sa s tým objavíš, proste on už je, a ten má No Meter, ten sa mi bude dvíhať sám, takže vždy, keď bude na zemi dlhšie než určitý čas, tak proste dvihnem ho, aby sa nedvihol sám a zavesím ho na úk. Takže to robí No Meter. No Meter, to ideš zranený do zápasu a vieš sa dvihnúť sám zo zeme. Ako keby si mal nekonečne unbreakable. Plus máš potlačené zvuky a speed recovery je rýchlejší o 25%. Ukážem. Čiže dávnutý som na zemi, mám equipnutý No Meter. To je ten perk úplne dole, však vidíte ikonko je naľavo hore. A proste, takýmto pomalým štýlom, síce dvihneš sa. Ono to niekedy vyjde tak, že fakt okolo teba behajú tvoji teammatei, ale do random games si toto určite neberte. Dobre. Čiže dvihol som sa jedenkrát, pre ukážku som to dal aj druhýkrát, aby ľudia pochopili, že fakt sa vieš dvihnúť veľakrát po sebe. Jo. To by bolo za No Meter. Ďalší perk, No One Left Behind. Keď máš tento perk, to je, volá sa endgameový tento perk, keď máš tento perk equipnutý a otvoria sa brány, to znamená, že nabehne ten endgame collapse, ten timer hore, tak získavaš 50% action speed na unhookovanie a healovanie ostatných survíkov. Nie na seba, ostatných. Aura všetkých survíkov je ukázaná tebe na plnú vzdialenosť, čiže ak ste od seba vzdialení krížom cez celú mapu, vidíte sa so všetkými survíkmi, teda ty vidíš tých survíkov, oni teba nie, ty ich vidíš. Garantuje ti to ešte 100% blood pointov za alturizm kategóriu. Alturizm kategória je presne tá, že healovanie, protection hity a unhookovanie a podobné. Jo? Takže vlastne ty získavaš rýchlosť na healovanie a unhookovanie a plus blood pointy za to dostávaš o 100% navyše. Čiže ak za unhook máš 1000, získaš 2000 blood pointov. Toto sme zrovna hrali normálnu hru. Kempiaci Legion samozrejme už bol endgame. Brána otvorená. Tak tuto easy nabehol pre save, ale chytil hit a pozrite ten unhook. To je proste bleskovka. Samozrejme nezobral som hit, lebo proste to není možné, ale tu sa to podarilo. Čiže aj to dvíhanie zo zeme, jo? Vidíš, že je tam tá rýchlosť vyššia, je ten progress bar žltý a bol dvihnutý. Hit si nevšimajte, Majko dal vtedy dead hard, takže som to schytal ja, ale tak to malo byť. Dobre? Čiže na takéto situácie, keby som mal equipnutý borrow time, tak je to OK. Lenže dával som ho dole preto ja, lebo som chcel natočiť ten perk a bolo vtedy úplne jedno, či Majko zomrá alebo nie. Proste potreboval som toto natočiť, keď už sme točili tretiu hru. Len aby som vám to ukázal. Jo, a potom sme išli do customky, aby netrpeli zbytočné survíci. No One Left Behind. Endgameový perk. Rýchlejšie o 50% unhookovanie a healovanie ostatných. Vidíš survíkov cez celú mapu. Oni teba nie, iba ty ich. 100% blood pointov v alturizm kategórii. Ďalší perk. Object of Obsession. Kedysi strašne toxický perk. Dneska tomu už tak není.
Tento perk slúži tak, že keď si ho dáš, tak každých 30 sekúnd je ukázaná tvoja aura killerovi a keď killer vidí tvoju auru, tvoja aura je ukázaná killerovi. Keď killer vidí teba, tak jeho aura je ukázaná tebe. Jo? Čiže ty sa ukazuješ jemu a na základe toho on vidí teba. Toto robí ten perk. Čiže sa vidíte navzájom. Pozor, nefunguje to na tých stealthy killerov, ktorí majú undetectable status, ako je Myers, Pigina v čupe alebo Ghostface v stealth mode. Vtedy vidí iba on teba a ty jeho nie. Dobre, zvyšuje to šancu na to, že si obsession a v momente, keď tebe to ukáže auru killera, tak opravovanie, healovanie a cleansovanie totémov je o 6% rýchlejšie. Na tie 3 sekundy. Jo, není to nič moc, ale sem tam to pomôže. Tuto dole je taký timerik, tu. A ten sa zaktivoval teraz a 30 sekúnd má cooldown, jo? A videl som killera. Čiže vždy, keď toto, ten timer dobehne na tú nulu, zaktivuje sa, ty vidíš killera a tvoja rýchlosť na opravanie, unhookovanie je vyššia. O 6%. Tuto si treba všimnúť jednu vec. Že používam perk, a na to bacha, používam perk, ktorý sa volá, že off the record. Nachádza sa tu. Po unhúknutí je moja aura skrytá pred killerom, čiže on nevidí moju auru. Čo sa teda stane? Moja aura by bola vďaka tomu obsession ukázaná jemu, ale není, lebo mám off the record, tým pádom ja nevidím jeho, on nevidí mňa. Tým pádom len ten timer beží a nič sa nedieje. Ani není zrýchlený ten progres, nič. Čiže nevidím ho ja, nevidím a on. Dobre? Na to bacha, keď máte nejaké perky, ktoré kryjú auru, tak vám to vykantruje. Aj tú rýchlosť, aj to, že sa vidíte. Tu už je to normálne bez toho off the record, čiže teraz pekne uvidím killera a vidíte, že ten progress bar ostal žltý na 3 sekundy. Čiže tá rýchlosť tam bola vyššia o 6%. Ďalšia vec, a to sa stane teraz, myslím, jo, teraz, že všimnite si, že rýchlosť mojho opravovania sa zvýšila, ale killera nevidím. Čo sa stalo? Stalo sa nasledovné. Killer mal equipnutý perk Tinkerer. To znamená, že on dostal undetectable status. To sú tí stealth killery a on ho dostal na 16 sekúnd, lebo už som opravil gen nad 70%. To znamená, že on je undetectable, ja nevidím jeho, on vidí mňa a tým pádom ja mám zvýšený progress bar. OK, killer je undetectable, moja aura je mu ukázaná, tým pádom je a jeho mne nie. Tak. Dobre, ďalšia vec, čo si treba uvedomiť je, že môže sa stať situácia, že nebudeš obsession. To sú tieto drápy okolo teba. Ak má killer perk, ktorý sa volá, že Nemesis a ty mu dáš stun, tak vtedy nastane to, teda niekto iný mu dá stun, nastane to, že ten obsession sa prenese na neho a tebe sa tým pádom zdeaktivuje tento perk Object of Obsession. OK? Toľko k objektu, neviem, či som niečo zabudol, počkaj. Killer vie číta tvoju auru, aura sa aktivuje, killerová aura je ukázaná tebe a zvýši ti to. Keď si obsession, tvoja aura je ukázaná killerovi na 3 sekundy, každých 30 sekúnd. Jo. Zvyšuje to šancu byť obsession o 100%, čiže ty tým obsessionom budeš, ale neznamená to, že ho nestratíš, čiže ak niekto trafí decisive strike, stáva sa on obsession a ty prichádzaš od tieto vôdzovkách výhody. Dobre, toľko k objektu. Off the record, to je ten perk, čo som ukazoval aj v tom videu hore, prečo som nemal aktivovaný ten object of obsession. Tento perk je na to, že po unhúknutí sa ti aktivuje na 80 sekúnd tento perk. Beží tam taký timer. Vtedy sa aktivujú dve výhody. Prvá výhoda je, že tvoja aura není v žiadnom prípade ukázaná killerovi. V nejakých prípadoch. A druhá, že Grants of Pain, čiže tie zvuky zo zranení, sú zredukované o 100%. Čiže ako keby si mal na 80 sekúnd Iron Will a plus
na tých 80 sekúnd aktívny perk distortion, čo sme si pozerali v predošlých dieloch. Čiže nečíta tvoju auru, čiže aj keď má Nurse Calling, Barbecue, I am all ears a všetky tieto veci, čo ukazujú tvoju auru, tak počas tých 80 sekúnd po unhooku neuvidí ťa killer. Dobre? Pozrieme si video. Tu mám z pohľadu killera. Samozrejme. Unhooknutý dole z basky, to je Jakub, nie tento. A hneď túto pauze. Čo sa deje? Tam vidíte, že sa dvaja healujú. Jedného vidím, jedného nie. Znamená to, že jeden nemá tento per equipnutý a druhý ho má. Čiže neviem čítať jeho auru. Jo? Vidíš to úplne perfektne. Čiže jeho aura, mám síce Nurse Calling, ale není čítateľná pre mňa. Vidím iba toho, koho healuje. Jo, a takisto, keď ona healuje jeho, tak ho nevidím a hlavne ani nepočujem. Keď si môžete všimnúť, ja vám to dám tam trošku hlasnejšie a to posunem do tej časti. Pozri. Počujem ju. Jeho vôbec. A počujem tu na zemi, zhodenú. Dobre? Takže zhrniem to, off the record, po unhooknutí 80 sekúnd, tvoja aura je neviditeľná pre killera a tvoje zvuky sú stlmené o 100%. OK? To by bolo off the record. Dobre, no meter, hodnotenie, 2 z 10. Velice jednoducho si to obhajím, prečo ja keď som ako killer hral a niekto mal no meter v živote, sa mu nepodarilo dvihnúť z tej zeme, lebo ja som proste dvihol predtým, než sa dvihol. Jo? Ďalšia vec, že si stále na hit a tie zvuky sú potlačené o 75%. Čo pre mňa je, že keď je za stenou, tak ho aj tak počujem. Jak 2 z 10? 0 z 10 malo byť? Nie. Lebo sem tam to vyjde a keď ti to vyjde v pravý čas, tak je to OK. Sú aj horšie perky než No Meter. Ver tomu. A hral som s No Meter celý deň. Nie. Áno, celý deň. Celý stream som hral s No Meter a nebolo to až také. Dáš si k tomu Dead Heart. A vieš s tým prežiť. Dead Heart, Vigil a môžeš fungovať. Lebo sú situácie, kedy killer bude slagovať alebo niekto ho vykliká, vytibeguje a vtedy ho chce dostať toho hráča a teba nie a ty sa zatiaľ vyhneš. Čiže môže sa to stať, hej. A hlavne v týchto vyšších rankoch to určite nefunguje, v tých nižších by to fungovalo. Teda v nižších, v menej skúsenejších v lobičkách, keď killeri ešte nemajú toľko náhrade, tak tam to určite bude fungovať. Dobre? No meter za mňa 2 z 10. No one left behind 4 z 10. Endgame perk. Sice OK, unhookovanie, všetko pohodička, ale zase to ale. Je to endgame perk. Musia byť otvorené brány. Keď sú otvorené brány, videli ste aj na tom videu, že sice mám, ale není to až taká rýchlosť, ako keď si nabúcháš Desperate Measures a brutálnu lekárničku a niečo, tak odvihneš tam pod boom to témon za 0,8 sekundy. Jo? Pre mňa necítil som z toho perku takú výhodu, ktorú by to malo niekomu ponúknuť. A endgame hry sú vždycky také, že killer to už kempí a ak ste není v týme, že ideš solo, tak proste ty ho unhúkneš tak či tak. Jediné, k čomu to má výhodu, za čo máte body, je ten rýchlejší heal, za to som mu dal plus a rýchlejší unhúk za to som dal až 2 body plus, pretože keď má save the best for last killer, tak ho proste neunhúkneš, keď už je endgame. On si kempí pri húku, on ti dá prvý hit, keď prechádzaš okolo neho a druhý, keď ho unhúkuješ. S týmto perkom chytíš hit a ešte ho stieneš unhúknuť počas toho cooldownu. A posledný bod som dal za to, že vidíš survíkov. Jo? Čiže vieš sa prispôsobiť situácii, vidíš, dajme tomu, že už stoja niekde v bránach, že tam tí begujú, tak presne vieš, kam sa máš dostať, tak to je dobrá informácia pre teba. Object of Obsession 5 z 10. Kedysi bol viac powerful tento perk, teraz už je takýto orezaný, že proste sa to púšťa každých 30 sekúnd na 3 sekundy a tá rýchlosť toho opravovania tie 3 sekundy plus 6% není až taká, že by to malo nejak, že by to bol nejaký game changing perk. Dobre. Je to, považuje sa to stále za mierne toxický perk, čiže vidíš killera
A that's all. Nejaké iné výhody to nemá okrem toho speedu. Proste vidíš killera. Ako na informácie je to dobré, ale neviem, nehráva sa to. Už som fakt nevidel dlho Objective Obsession. Posledný perk, off the record, 3 z 10. Čo ti poviem? 90% hráčov hrá s Ironvillom, čiže jednu vec máš vykrytú a healovať sa niekde v terror radiuse killera je úplne sprostožujúce, pretože aj keby nemal Nurskulling, tak proste beha tam niekde poblíž teba, tak sa môže stať to, že príde k tebe a švacne ti. Dobre? Dobre. Toľko by bolo k dnešným perkom na späť streamu. Čaute.